Ahojte, dneska tu máme ďalšie video o prilbách ZAMP. Dneska som vám chcel ukázať kontrast farebný medzi vlastne bielou prilbou a čiernou. Takže veľmi štýlové prilby sú, to ja si nemôžem pomôcť, a hlavne za tú cenu. V podstate táto biela a čierna sú v jednakej cene. Tej ceny, ešte raz to hovorím, sme boli sami prekvapení, ale výrobca znížil. Čiže toto je asi prvá informácia, ktorú počujem v rámci celého motokárového sortimentu, že niekto znížil ceny, takže výrobca znížil ceny. Toto sú vlastne základné ceny prilieb, to znamená biela a čierna farba je v cene od 302,90, to znamená, že keď to zaokrúhlim, za 300 € máte homologovanú prilbu. To je prvá vec. A druhá vec je, máme tu pre vás na ukážku opäť nejaké ďalšie dve farby Plexi. Ja si toto píšem fixkou, lebo zelené a modré vyzerá niekedy veľmi podobne. Takže toto je vlastne zelená farebná kombinácia. Na prilbe to vyzerá zhruba takto, takže veľmi veľký rozdiel dizajnový. No a objednali sme na sklad aj vlastne fialovú, ktorá je viac menej asi pre dievčatá alebo pre slečny. A v podstate vyzerá to takto nejako. Takže takisto veľmi štýlová farba s tou bielou, si myslím, že to veľmi pekne sedí. Táto biela prilba nám ostáva na sklade, to je vlastne posledná veľkosť, ktorá nám chýbala, aby sme mali všetky na vyskúšanie. A túto čiernu vlastne posielame zákazníkovi s modrým Plexi, ktoré máme na sklade takisto, takže ideme to zabaliť. No a ešte na ukážku možno, ako vyzerajú tie prilby takto z profilu. Je to fakt veľmi pekná prilba v peknej kvalite. Takže jednou veľkou obrovskou výhodou pri týchto prilbách je, a to je asi prvý výrobca, o ktorom vieme, že vlastne Plexi z týchto prilieb sedia na všetky modely prilieb. Hej, takto to nemá ani Bell, ani Arai, ani ostatní výrobcovia prilieb, ako napríklad Sparkov, MP a tak ďalej. Ale keď sa bavíme o homologovaných prilbách, tak vlastne toto je asi jediný výrobca, vlastne pri ktorom to pasuje. To znamená, že napríklad niekto sa môže rozhodnúť, že chce mať takú prilbu a onakú prilbu. Plexi si viete prehodiť, to je jedna vec. Druhá vec je, samozrejme z nášho pohľadu je to takisto výhoda, lebo nemusíme mať na sklade 10 modelov Plexi, stačí nám jeden a tým pádom vieme mať každú farbu. Takže od nás dneska toľko. No a ďakujeme za pozeranie videa. Čaute.